Takže dneska si ukážeme podrobné skontrolovanie PD na výmenu. Prvé kritérium, správne dosadacie plochy. Ďalej kontrolujeme všetky závity. Ďalej máme kontrolu streku. Ako ďalšie skontrolujeme aj osadenie hydroštelov. Ďalej skontrolujeme všetky hydroštely, ak sú nejaké poškodené. Buď vám ich pribalíme, alebo nahodíme na hlavu. To máme hotovo, pozrieme ešte, či má hlava všetky olejové zátky. Všetky sú tam. Ďalšia je na rade kontrola závitov v streku, ktoré kontrolujeme na moment. Ako ďalšie tu máme najdôležitejšiu a najkritickejšiu kontrolu vačky, aby sa točila správne. Odkedy to nenatáča? Nie, to natáčalo. Jaj. Dobre, na norme. Vačka skontrolovaná, trenie má správne hodnoty. Môžeme spraviť posledný úkon a to je tlakovanie. Keď bude prasknutá, tak hlava je nepoužiteľná, môže sa vyhodiť. Keď bude hlava dobrá, ide sa umývať, meniť vodítka, tlakovať, rovnať. Komplet repas. A ešte samozrejme vložky strekov. Najväčšia chyba pumpady sú asi v streky. Nie asi, ale určite. Na každých sa musia meniť vložky. Vložky strekov sa menia kvôli premačkaniu a zlému štartovaniu. Nezabudnite nám napísať do komentáru, či vám vyhovujú 1.9 TDI motory, keďže ich máme všade. Kontrolór. Ak bude hlava prasknutá, tak ju vyhodíme na cintorín. Keď sa pumpa odkontroluje, ide na vložky, ktoré potom ešte skontrolujeme znova, že ich otlakujeme na palivo a začistíme vám spodky. Hlava je odkontrolovaná, všetko je správne, treba označiť a môžeme pokračovať v riadnom repase.